Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level s drsným námetom Plynový útok. Vyčisti už labinu, ale neohroz priateľov explóziou. Ciele. Poraz ogrov. Vidiečania musia prežiť. Vidiečania sú lapení v kanióne a my máme k dispozícii iba jeden otrávený šrapnel. Zisti si súčasť zdravia ogrov a výsledok povedz delostrelcovi, aby pripravil správne množstvo jedu. Nemôžeme sa pomýliť ani o jeden jediný gram, pretože jedovaté výpary by potom poškodili, zabili aj vidiečanov, minimálne jedného z nich. Tak budeme počítať pomocou funkcie súčet zdravia. Súčet zdravia nepriateľov. Začneme s celkovou hodnotou 0. Potom si pripravíme index cyklu. Index označíme i, začíname tiež od 0. A začíname prechádzať tým polom. Pokiaľ je index menší ako dĺžka pola nepriateľov. To pole nepriateľov si zistíme z tohoto parametra. Pri volaní funkcie musíme poskytnúť to pole. Takže pokiaľ index pola je menší ako dĺžka pola nepriateľov, tak pripočítame zdravie aktuálneho nepriateľa ku celkovému zdraviu. Tak vytvoríme si aj premennú pre aktuálneho nepriateľa. Enemy, stačí nám Ečko. Ečko sa rovná. Pristúpime ku prvku pola pomocou týchto relatív zatvoriek a indexu. A teraz to ideme pripočítať aktuálnej hodnote celkového zdravia. Celkové zdravie máme uložené v premennej celkové zdravie a pripočítame k tomu hodnotu zdravia toho aktuálneho nepriateľa. A nesmieme zabudnúť potom inkrementovať index, aby sme nedostali nekonečný cyklus. No a nakoniec z tej funkcie vrátime to celkové zdravie. Ukážeme si ten priebeh toho výpočtu aspoň na prvých troch ogroch. Takže začíname s tým cyklom, je na začiatku 0, dĺžka nepriateľov je koľko? Vidím najväčší index 9. Keď je najväčší index 9 a index ide od 0, tak ich bude asi 10. Takže 0 je menšia ako 10. To je pravda. Takže tu si nájdeme toho prvého nepriateľa. Nepriateľa s indexom 0. To je tento. Volá sa Grunk. Tu si zistíme jeho zdravie a hneď ho aj pripočítame k celkovému zdraviu. Tak Grunk má zdravie 26, celkové zdravie bolo 0. 0 plus 26 je 26. Pretože tento zápis by sme mohli rozpísať ako celkové zdravie rovná sa celkové zdravie plus zdravie nepriateľa. Takže 0 plus 26 je 26. Inkrementujeme index. 0 plus 1 je 1. Vrátime sa na začiatok cyklu. 1 je menšie ako 10. Takže pokračujeme. Nájdeme si ďalšieho nepriateľa. Nepriateľa s indexom 1. To máme niekde tu. Dajme tomu, že je to Karnauk. Zistíme si jeho zdravie, 60.
zdravie, ktoré tam bolo, pripočítame 60. 26 plus 60 je 86. Inkrementujeme index a ukážeme si to ešte raz. Takže ideme sem, 2 je menšie ako 10, nájdeme si nepriateľa s indexom 2. To by mohol byť tento Turian. Zistíme si jeho zdravie 50. Takže hodnote, ktorá už tej premennej je, pripočítame 50, 86 plus 50 je 136. Zvýšime index na 3. A takto pokračujeme až dovtedy, pokiaľ neprejdeme celým polom, vtedy sa ten index zvýši na 10. 10 už nebude menšie ako 10, cyklus sa ukončí a tu vrátime celkovú hodnotu zdravia. Nájdeme si najbližšieho priateľa. Tým priateľom je delostrelec. Nájdeme si ho tak, že najskôr nájdeme pole všetkých priateľov a potom z toho pola si nájdeme najbližšieho. Delostrelec vidí cez steny, takže získame pole všetkých nepriateľov pomocou metódy nájdi všetkých nepriateľov. Zavoláme tú funkciu s argumentom nepriateľia. Tá funkcia nám vráti celkové zdravie, ktoré sa uloží do tejto premennej. No a potom už len povieme, použi nejaké číslo gramov. Vyskúšame si to najskôr len spustiť. A vtedy sa nám objaví hodnota 374 gramov. Skúsime, čo by sa stalo, keby sme použili len o gram viacej. Takže dám Command X, si to vystrihnem, to tam vrátim potom naspäť a dám 375 gramov. Spustiť. A vidíme, že zomrel aj jeden vidiečan. Jedna vidiečanka. 400 by už pravdepodobne zabila všetkých vidiečanov. No. Takže vrátime tam tú pôvodnú hodnotu a odoslať. Končím tento level s drsným námetom, kde sme sa venovali problému, ako zistiť súčet určitých hodnot pola.